Špiči. Predok mu brzdí, on o tom nevie. Máš ho? No. Daj zoom, choď k nemu. Máš? Toč ho, hej. Počkaj, lebo môže cúvnuť, prejsť. No Milan, Dragan! Hrab! Hrabanie není dodieročný gumy, keď dlho hrabeš. A na novej nemá. Vládze, veď hrabeš. Keď nevládze, tak nejde. Nevládne, Miro. Počkaj, ešte raz vyskúšam, hej? Ale darmo máš vysoké otázky. Nesmí ti začať hrabať. No veď, tak to robí. No. To je nič. Miro, kde to ideme? Rozbiješ mi auto. Kde to ideme? Poď dopredu poď. Kurva, nechaj, idem ja. Ja ti to ukážem, ako to treba robiť. Kde to ideme? Chceš ma kamerovať? Tu máš kameru. Ale auto odíde preč. Neodíde, čo sa bojí? Kúpiš mi druhé? Kúpim. No, a zatlačím len toto. Hej, ale daj pozor, tuto kde on je objektív. Ktoré mám zatlačiť? Vrchné, a tam hore ti bude odpočítavať čas. Odpočítava? Odpočítava? Odpočítava. Nie? Ľubo, novej gumy nemám. Nesúvaj dozadu. A prečo? Lebo ťa tam dnes si rozbiješ si hubu, somár. Ľubo. Dosť. Pomaričky fakt. Nebrzdí. Počúvaj. Dobre, pán Pity Pauli. To sú škuti. Čo to čím má zoom? Nevieš, či mám na tomto zoom? Na tomto. Týmto tlačítkom hore dole, nie? Či nie? Neviem. Prestaň.